Čauky mňauky. Kakauky. Môj hlas ste už predpokladám dlho nepočuli. A ne, že by ste chceli, ale tak to je jedno. Trošku sme spravili taký menší upgrade v shope. Tak sa na to poďme pozrieť. Plišákov sme dali už tuto. Ku mne bližší. A je ich tona. Udrime. One Piece plišáci. Pokémon plišáci. Títo Squishables sú stále cute. Mario mi konečne dal nejakú takúto cool vec. Väzenské one. Ani neviem, jak sa to povie. To je jedno. Kuti. Naskladnili sme nejaké nové Gundamy a rôzne veci, tak sa na to poďme trošku pozrieť. Tuto Calibarn. Barbatos. Perfect Great New Gundam Unleashed. Tento Reborn 100 Bau vyzerá fakt dobre. Ale čo mňa najviac teší je tento Figure Rise Standard Kamen Rider Ichigo Takeshi Hongo Henshin a milión nových vecí vidieť. Strašne sa to tu plní do výšky. Keď nemôžeš do šírky, stavaj do výšky, jak sa hovorí. A je to tu trošku prázdne, pretože tento víkend sa Mario chystá na Fun Asiu, alebo Áziu, alebo jak to chcete čítať. A bude tam, dúfam, že veľa vás. A všetko to vykúpite, lebo zase už mám väčší priestor, ale už aj tak nemám místo. Takže, ak tam bude klíma, tak sa tam snad vidíte s Máriom. Lebo ja budem doma v tomto teple variť sa, alebo pôjdem na kúpalisko. Bye bye.